Je tu ďalší diel série Anglicky s jedlom. V dnešnej lekcii sa budeme venovať jedlu, pitiu, zvieratám, základným frázam. Yes, I am the man. Áno, ja som muž. Fine sex, I am. Mám sa dobre. Ďakujem. I am fine, thanks. I am not an apple. I am not an apple. Ja nie som jablko. Not. Hello, how are you? Ahoj, ako sa máš? No, I am not fine. Nie, nemám sa dobre. No, I am not fine. I am sorry, je mi ľúto. No, I am sorry. Nie, je mi ľúto. No, I am sorry. I am fine, mám sa dobre. Mám sa dobre, ďakujem. I am fine, thanks. Ďakujem. Thank you. Nie, prepáčte. No, I am sorry. On hovorí. He is speaking. Perfektne. Dokonalá lekcia.